Takže dobrý deň. Dneska by som vám chcela prezentovať krátku prezentáciu ohľadom mojej odbornej praxi. Študujem teda na Univerzite Komenského v Bratislave na Fakulte sociálnych a ekonomických vied, pracovnú psychológiu. Moje meno je Žofia Chovanová a momentálne som štvrtačka na tomto odbore. Môžeme teda prejsť hneď aj k úvodu, kde som si teda spísala také krátke body, taký úvod, kde som vlastne praxovala. Moje miesto praxe bolo základná cirkevná škola Žofie Bosniekovej. V podstate túto prax som už raz absolvovala minulý rok, čiže vlastne toto prostredie nebolo pre mňa nové. Mojím mentorom znova teda bola vlastne školská psychologička, pani magistra Katarína Blanárová. Môj počet absolvovaných hodín bol 52, čiže môj začiatok a koniec praxe, teda začínala som 9. októbra a končila som 31. októbra. Toto som vlastne skonzultovala s mojou školskou psychologičkou a teda bola informovaná, že musí mať teda tých 52 hodín, čiže sme si ten plán rozložili tak, aby som teda vlastne stihla splniť tento cieľ, tieto hodiny. A ako posledné som si tu dala, že ochotu a rýchle vybavenie praxe, tak znova by som chcela povedať to, že nebol problém s vybavením tejto praxe, že tí ľudia tam boli veľmi milí a nebol problém teda tam znova praxovať. Čiže toto by som tak vytkla také pozitívne niečo ohľadom tejto praxe. Môžeme ísť ďalej na motiváciu pri výbere pracoviska. Tak vlastne ako prvé som si dala, že lásku k deťom a to z toho dôvodu, že ja som vlastne študovala na strednej pedagogickej škole, kde som teda vlastne mala možnosť praxovať medzi deťmi, síce z iného hľadiska ako teraz, ale k deťom ma to neustále a čím ďalej viacej láka, čiže to som si dala ako prvý bod, že mám rada tie deti a chcela by som teda pracovať s nimi. Odborný rozvoj som si dala ako ďalší bod, pretože vlastne, keďže študujem túto pracovnú a sociálnu psychológiu, tak myslím si, že táto prax v tejto základnej škole mi môže pomôcť rozvíjať moje nejaké teda tie znalosti, aj tie zručnosti v tomto reálnom prostredí. A taktiež môžem teda získavať nové zručnosti a skúsenosti v oblasti psychológie. Ďalší bod som si dala pomoc deťom. To som si dala, že ako motivácia pomáhať deťom lepšie porozumieť samým sebe, riešiť tieto nejaké emocionálne, behaviorálne problémy a taktiež aj konflikty veľakrát a taktiež aj rozvíjať moje sociálne a emocionálne kompetencie, pretože sa mi vlastne stalo, že som tam mala vlastne jedno dievčatko, myslím si, že ktorej som sa asi nejako zapáčila, lebo sama mi povedala, teda sama zdôverovala so svojimi problémami, či to bolo už ohľadom školy medzi babami, čo tam mali nejaké problémy, ale aj doma a som bola veľmi milo potešená, že vlastne ma takto berie ako takú dôveryhodnú osobu a v podstate na konci tej praxe mi potom povedala, že je veľmi ľúto, že odchádzam, takže toto bola pre mňa taká veľmi pozitívna spätná väzba. A ďalšie som si dala príležitosť dokonaliť svoje zručnosti, pretože si myslím, že táto prax na základnej škole mi teda dosť umožnila rozvíjať, ale teda zdokonaliť svoje zručnosti, vrátane teda tej komunikácie, ako som spomínala, riešenie tých konfliktov, tímovú prácu a riadenie emócií. A ďalší bod, teda posledný, som si dala, že možno spolupracovať s pracovnými psychológmi, keďže som vlastne mala možnosť spolupracovať s touto pracovnou psychologičkou, čiže v podstate mohla som sa učiť od profesionála v oblasti tejto pracovnej psychológie. Ďalej som si dala cieľ praxe, tak môjim cieľom praxe bolo získavanie odborných skúseností, čiže hlavným cieľom bolo získať nejaké teda tie praktické odborné skúsenosti v oblasti tejto pracovnej psychológie a školstva, snažiť sa lepšie porozumieť, ako táto teória, ktorú študujem na mojej škole, funguje v reálnom prostredí. Ďalej rozvoj komunikačných zručností. V podstate cieľom bolo zlepšiť moje komunikačné zručnosti, najmä teda v interakciách s tými deťmi, ale aj učiteľmi, čiže schopnosť počúvať, vyjadrovať sa jasne a empaticky. A potom vlastne rozvoj diagnostických zručností, snažiť sa naučiť diagnostické postupy a metódy na hodnotenie potrieb a problémov detí vo vzťahu k ich psychologickej pohode a vzdelávaniu. Ja som si to takto rozsiahlejšie vypísala do bodov, aby som na to nezabudla, pretože ja sa poznám, že by som to určite zabudla povedať, čiže niektoré veci čítam aj odtiaľto, čo mám tu zapísané. Ďalej môžeme prejsť na využité poznatky a zručnosti zo školy.
Tak čo som využila? Myslím si, že som určite využila tie komunikačné zručnosti, keďže vlastne štúdium na tejto škole mi pomohlo zlepšovať svoju komunikáciu. Či to bolo aj už kvôli tomu, že som musela študovať mnoho štúdií, čítať knihy, ktoré mi vlastne prispeli k tomu, aby som lepšie komunikovala s ľuďmi. A v rámci teda aj tejto praxe, čo som teda používala za využitý poznatok, rozvoj svojej emocionálnej inteligencie, že som vlastne pomohla tým deťom rozvíjať ich emocionálnu inteligenciu a pracovať na riešení ich emocionálnych potrieb, ako som spomínala vlastne s touto jednou žiačkou, teda, ktorá vlastne za mnou veľakrát rado chodila. A ďalej riešenie konfliktov. Myslím si, že som zohrala nejakú rolu pri riešení konfliktov medzi žiakmi a pomohla im pri budovaní lepších vzťahov v škole, čiže to použijem za taký využitý poznatok. Ďalej, čo som získala, aké poznatky, tak dala som si praktickú skúsenosť, keďže mi táto prax poskytla dôležité praktické skúsenosti, ktoré mi umožnili prepojiť moje teoretické znalosti z univerzity s reálnym pracovným prostredím. Ďalej som si dala znova komunikačné zručnosti, že aktívne som vlastne rozvíjala svoje komunikačné zručnosti, čo mi vlastne dopomohlo sa lepšie dorozumieť, lepšie komunikovať s týmito deťmi, ale takisto aj s tými zamestnancami zo školy. Diagnostika a hodnotenie. Získala som teda skúsenosti v oblasti diagnostiky a hodnotenia detí, čo mi umožnilo lepšie identifikovať ich potreby a problémy. Taktiež som teda vlastne mala možnosť aj vidieť rôzne individuálne plány detí, ktoré teda tento individuálny plán potrebovali kvôli ich diagnostike. A ako posledné som si dala riešenie konfliktov, pretože bola som súčasťou riešenia konfliktov v tom pracovnom prostredí a získala som skúsenosti v hľadaní tých konštruktívnych riešení. Ďalej, čo považujem za chýbajúce poznatky alebo teda zručnosti, tak určite tie špecifické odborné znalosti, keďže na začiatku praxe, ale aj vlastne nielen na začiatku, aj počas praxe som cítila nedostatok takých hĺbších odborných znalostí, ktoré sú v podstate dôležité pre túto prácu, ktoré ešte nemám. Takže chcela by som sa usilovať o obohatenie mojich týchto odborných vedomostí a postupne by som teda chcela získavať znalosti. Ďalej praktické skúsenosti, tak chýba mi praktická skúsenosť v danej pozícii, ale vlastne táto moja škola, kde teda študujem, mi umožňuje vlastne rozvíjať a získavať tieto vlastne poznatky. Potom také, že soft skills. Môžem sa ešte pracovne zlepšiť v oblasti soft skills, teda to je napríklad tá empatia, aktívne počúvať a riešiť tie konflikty, keďže sa učíme celý život. A tieto zručnosti sú teda aj dôležité pri interakcii s klientmi a aj kolegami. A ďalej teda jazykové zručnosti. Mohla by som pracovať na zdokonalení svojich jazykových schopností, pretože by mohli byť dôležité v mojom pracovnom prostredí. Kde by som chcela smerovať, tak chcem pokračovať pravdepodobne v tom školskom prostredí, a pretože ma toto vzdelávanie aj táto práca veľmi naplňa. Ich rozvoj a vzdelávanie ma fascinuje a preto by som chcela pokračovať v tejto oblasti. Ale momentálne ešte teda nie som úplne rozhodnutá o konkrétnom smere, pretože mám rôzne tieto záujmy a sama ešte teda neviem, kde budem presne smerovať. Chcela by som si nechať teda také otvorené dvere pre rôzne možnosti. Rada sa učím novým veciam, teda zaujíma ma stále tá psychológia a taktiež som fascinovaná tým, ako sa teda tie deti vyvíjajú a učia. A teda budem sa ďalej snažiť získavať ďalšie skúsenosti a poznatky, aby som teda mohla robiť rozhodnutia o svojej budúcej kariére. A v podstate až potom, keď budem mať tú jasnejšiu predstavu o tom, kde sa chcem zameriavať, tak urobím svoje kroky. No a profesionálny rast, tak ako prvé som si dala praktické skúsenosti, že som vlastne získala rôzne praktické skúsenosti v oblasti pracovnej psychológie, čo je kľúčové teda pre tú moju budúcu kariéru. Zručnosti v komunikácii, tak myslím si, že som vylepšila určite nejako tie svoje komunikačné schopnosti pri práci s týmito deťmi a kolegami a taktiež schopnosť riešiť problémy. Naučila som sa riešiť problémy a konflikty v pracovnom prostredí do určitej miery teda samozrejme. A určite akože z tohto prostredia, aj teda kde som praxovala, si odnášam veľmi príjemné, pekné zážitky, taktiež aj poznatky o tom, ako sú tieto deti veľmi jedinečné
a plné potenciálu a taktiež si odnášam aj teda taký ten hlboký rešpekt voči týmto pedagógom a učiteľom a aj teda hlavne tejto pracovnej psychologičke a hlavne aj to vedomie, že aký vplyv vlastne majú títo učitelia na tieto deti a na ich vlastne budúcnosť, akým smerom sa budú ďalej rozvíjať, lebo som presvedčená o tom, že teda každé dieťa má ten veľký potenciál sa rozvíjať, keď je správne nasmerované a dobre ovplyvnené. A myslím si, že teda zásluhu na to majú hlavne aj títo pedagógovia a učitelia, ktorí ich teda smerujú niekde. A v podstate to je asi všetko, čo by som povedala ohľadom mojej praxe. Čiže rada by som chcela poďakovať za pozornosť a myslím si, teda dúfam, že som správne zhodnotila a vytkla všetko to, čo som mala.